ďalší taký nežiaduci účinok antibiotík vo všeobecnosti je možná alergia. Čiže ak to je dôležitá anamnéza, musíme veľmi dobre vedieť, či pacient už nemal v minulosti alergiu napríklad na penicilín alebo na nejaké to iné antibiotikum. A tak samozrejme, toto musí lekár vedieť a nemôžeme mu dať antibiotikum, na ktoré je pacient alergický. Keď by sme zvažovali nejaké ďalšie skupiny pacientov, tak zvláštna a dôležitá skupina sú povedzme tehotné ženy, kojace matky. Čiže je možno také nejaké presvedčenie, taký názor medzi ľuďmi, že tieto ženy nesmieme liečiť antibiotikami, ale čo potom, keď majú naozaj veľmi ťažkú bakteriálnu infekciu? Čiže nie sú, nenecháme ich na pospas, je možné, hej? Čiže existuje niekoľko skupín antibiotík, ktoré vieme u tehotných žien použiť a sú tam absolútne bezpečné, indikované, čiže naozaj musíme to tak hodnotiť, že keď má tehotná žena nejakú infekčnú chorobu, to nie, že ona ju má, ale tehotná žena je vždycky ona a jej vyvíjajúce sa dieťa, čiže obaja sú napadnutí a my ich nemôžeme nechať nejakým spôsobom poškodiť infekciou. Musíme zvažovať liečbu a účinne ich vieme liečiť niekoľkými skupinami antibiotík, čo penicilíny sú bezpečné, cefalosporíny, makrolidové antibiotika. A lekár proste si to nejakým spôsobom všetko zvažuje, rozmýšľa, snaží sa nájsť to najlepšie vlastne pre toho konkrétneho pacienta. Pacienti so zniženou imunitou na tom môžu byť zle, lebo vlastne tá ich imunita, ktorou by sa normálne zdravý človek bránil pred ťažkým priebehom infekcie, tá im chýba a preto o to viac sú odkazaní, dá sa povedať, na včas akože naordinovanú antibiotickú liečbu. Čiže ak máme takýchto pacientov, či sú to povedzme onkologickí pacienti alebo majú z nejakého iného dôvodu zniženú imunitu, tak takýchto pacientov zvlášť by som povedal, dobre sa snažíme vyšetrovať, aby sme čo najskôr, ak je treba, ak u nich prepuká nejaká závažná infekcia bakteriálna, tak sa snažíme čo najskôr im tie antibiotika vlastne dať. Niekedy u takých úplne zdravých ľudí, niekedy je dobré, aj keď vieme, že to je bakteriálne ochorenie, tak nemusíme každé bakteriálne ochorenie hneď začať proste na začiatku hneď liečiť, lebo niekedy je dobré, keď tá infekcia nejakým spôsobom naštartuje v človeku akože maximálne tie všetky mechanizmy imunity. Takže ale u tých oslabených ľudí, kde sú nejaké problémy s imunitou, my o tom vieme, sú to naši pacienti, tak jednoducho musíme byť veľmi opatrní a snažiť sa vyslovene zavčasu indikovať aj antibiotickú liečbu.